Strana Sme rodina má úctu k ženám evidentne v základnej výbave. Po konštantných prejavoch gavalierstva od Borisa Kollára nás o tom koncom minulého týždňa presvedčil aj podpredseda tejto strany, minister práce, sociálnych vecí a rodiny, posledný križiak Milan Krajniak. Krajniak zverejnil status, v ktorom sa pýta: chlapi, a ako to doma máte vy, tak aspoň takto povedzme našim ženám ďakujem. Toto, takýto popis dal Krajniak k vtipu. S manželkou sa doplňame. Ja sa vyzlečiem, ona vyperie. Ja vstanem z postele, ona ustelie. Ona uvarí, ja zjem. Čo by bezo mňa robila? Konečne by si oddychol. Ja len pre poriadok by som povedala, že pán Krajniak sa nepoďakoval iba ženám, ale poďakoval sa všetkým, čo sa toho testovania zúčastnili, a hlavne sa poďakoval Oravcom. A ja nie som teda natúra plačlivá, ale keď som to videla, ako tí Oravci slušne, disciplinovanie, akí sú to dobráci, akí sú to úžasní ľudia. V živote ľudia. Si to netušil. To ťa prekvapilo. Naozaj sa mi do očí slzy vtísli a som si povedala, že aj keď je táto korona hnusoba, hnusná, predsa len aspoň dačom ma potešila, lebo vďaka nej sa na celom svete dozvedeli ľudia, že existuje tvrdošín. O mne sa tam, pravda, že nezmieňovali, tak to by som mohla zazlievať, čiže ja som predsa odtiaľ, ale no dobre, tak ja veľa vydržím. A ešte by som chcela takú poznámku novinám, že v novinách píšu, že Oraváci. Ja by som len chcela upozorniť, že my nie sme Oraváci, my sme Oravčania alebo Oravci. Áno. Tak to je dôležité. Oravky, no. Oraváci, to je ako Moraváci, to nie je. To, no. To ťa chápem. To je, je to v podstate sa, ale by sa malo hovoriť Veľká Orava. Inak, ja len k tej Orave, že sa rozprávalo o tom, že ako aj tá armáda, že tam bola a že tam vlastne, a že sa nikto nebal, že nedezertuje odtiaľ nikto. A viem, že niekto na to pekne reagoval, že kto by už z Oravy, alebo kam už z Oravy ujsť. Takže ja si myslím, že... Ale to je také, vieš, no akože... No odkedy žijeme v slobodnom svete, tak už nie je ani kam sa vysťahovať. Ale čo sa týka, vieš, toho testovania, tak napríklad môj kamarát sa prihlásil ako dobrovoľník, naozaj, že tam pôjde, že pomôže, v čom sa dá, lebo potom mi aj povedal dôvod, lebo on už 2 roky túži potom celoplošne otestovať jednu svoju susedu. A teraz sa ešte dozvedel, že keď bude pozitívna, tak dostane aj 20 eur. Tak neviem, či to dobre vysvetlil, teda, ale ide tam. No. Tak celoplošne to... Celoplošne. Dobre si to vysvetlil.